Ahojte deti, sme tu opäť. A teraz tu máme takého nečakaného, nepozvaného hostia, ktorý stále breše a neviem, či ma počujete cez neho. Ale napriek tomu, kým sa psíček vybreše od susedov, vy si môžete pozrieť obrázky, ktoré sú v pozadí. Ďakujeme za ne. Neviem, či máte nejaké sny, také cestovateľské teraz myslím, cestovateľské sny, kam by ste chceli ísť. Moja dcerka Majka má taký sen, že by chcela ísť k moru, ale nie k moru do Chorvátska, ako chodíme, ale chce ísť ku krásnemu tyrkysovému moru a k piesočnatej pláži. Neviem, kedy sa jej to splní. Ja mám sen ísť do... Ani neviem už, ako sa volá tá krajina. No prosím, neviem, zabudla som, ale poviem vám. A moja kamarátka Maja, o ktorej bude dnešný príbeh, mala sen ísť do Zanzibaru. Do Zanzibaru by som chcela ísť aj ja, možno. Možno určite by som chcela ísť, len ja neviem veľmi jazyk cudzí, tak neviem, ako by som sa tam dostala, dohovorila a tak. Ale je to krásna krajina. A už viem, čo je môj najväčší sen cestovateľský. Môj najväčší cestovateľský sen je ísť do Marakeša. Môžete poprosiť rodičov, alebo vy to dokážete aj sami, aby vám vygooglili na internete obrázky, ako vyzerá v Marakeši. Tak. Vy už vidíte, že mám nejaké pomôcky na dnes. A to je taká pomôcka, ktorú som si vyrobila, ale podobnú pomôcku mala tá moja kamarátka Maja. Moja kamarátka Maja je už na Slovensku, ale stále to bola taká veľká cestovateľka. A jeden čas od nás, z nášho zborečku z Michaloviec, Maja odišla do Tanzánie. Išla tam pracovať ako dobrovoľnička a opatrovala deti riaditeľa Adry, tamojší Adry, ktorá tam bola. A keď mala pár dní voľné, rozhodla sa, že pôjde sama do toho Zanzibaru. A aby sa dostala do Zanzibaru, tak ona musela z tej Tanzánie, v tej Tanzánii ísť do takého mesta. Ja som si to zapísala, lebo ja si to neviem ani zapamätať, keď som aj telefonovala. A rozprávala mi ten príbeh, tak mi povedala, že to mesto sa volalo Dar es Salaam, čo znamená mesto pokoja. To si zapamätajte, mesto pokoja. Takže ona v tej Afrike musela ísť do toho mesta, do mesta pokoja Dar es Salaam a musela si nachystať pas, pretože keď ste cudzinec v zahraničí, musíte mať stále so sebou pas. To je ako váš občiansky preukaz. Keby sa niečo stalo, tak musíte sa ním legitimovať policajtom alebo vojakom, alebo keď pôjdete na veľvyslanectvo, musíte mať so sebou pas. Nesmú vám ho ukradnúť. Potom si, Maja, na cestu čo potrebujeme ešte? Potrebujeme si vziať peniažky. Tak Maja svoje ušetrené peniažky zozberala a všetky si skryla takto do takejto kapsičky. Nemohla mať ruksák, lebo viete, v tej Afrike nie každý chce zbohatnúť čestne. Tam sú ľudia chudobní. A mnoho z tých ľudí rado by zbohatlo na turistoch tým, že ich chce okradnúť. A tak Maja si všetko zbalila do takejto malej taštičky, ktorú si zavesila na krk a schovala si pod tričko. Ja si to tu teraz neviem takto dať, tak to bude mať iba tak. Maja mala všetko schované pod tričkom, všetky tieto doklady a šla do toho mesta, z toho ich... Neviem, čo to bolo. To bolo taká... Tá Adra to bolo na takej farme oplotenej. Bol tam kľud, pokoj. Mali tam strážnikov, ktorých strážili. No a ona išla do mesta a tam musela čakať na autobus, ktorý ju odvezie do toho Zanzibaru. A ako tak stála na autobusovej zastávke, stála a boli tam aj iní ľudia, zrazu k nej pristúpil taký jeden človek, ktorý sa už na ňu aj tak pozeral, tak zlostne, zúrivo. A on nechcel stať pri nej, lebo tiež čakal na autobus do Zanzibaru. On sa k nej postavil preto, lebo mal jeden cieľ, a viete aký? Chcel ju okradnúť. Videl turistku, samú, mladú, nemala nikoho pri sebe. A tak jej dal ruku pod to tričko a začal jej ťahať tú jej kapsičku so všetkým. A Maja bola úplne v hrôze, pretože tam mala pas, čo je veľmi potrebný pre celý čas ešte, nielen pre tú cestu, ale aj z celého času, ktorý ešte mala stráviť v Afrike. A všetky peniaze. A to, ako on jej to takto ťahal, ona to mala na krku, to nešlo dole, tak ťahal Maji aj takto hlavu, ťahal ju až k zemi. A už bol taký zúrivý a najhoršie bolo, že nikto z tých ľudí, ktorí boli tam blízko,
Nikto z tých ľudí ma aj nepomohol, všetci sa báli. A ten zlodej bol tak zúrivý, že to nešlo, že ma ju chytil za tričko, za plecia a doslova ju preniesol o meter ďalej, takto ju hodil k múru a tak ju tlačil a zase trhal, trhal. Maja už nevedela, čo má robiť. A tak, v takom strachu a nádeji, zavolala: Pane Bože, prosím ťa, pomôž mi, pomôž mi. A ten lupič, jemu sa stále nedarilo otrhnúť tú kapsičku, tak ona mu povedala: Dám ti peniaze, len mi nechaj pas. A on už to chcel urobiť, ale v tom prestal, postavil sa pred Maju a zahryzol ju do jedného ramena a do druhého ramena. Vravela, že mala úplne krvavé zuby tam vytlačené v tých pleciach. Bol už taký zúrivý. Tak ona už začala, že si vyberie tú kapsičku, aby mu dala peniaze. Ale v tom, ako aniel, sa pred ňou objavil taký veľký černoch. Veľký, mocný, vysoký. Pristúpil k tomu zlodejovi, niečo mu povedal. Ten zlodej sa takto zháčil, otočil a odišiel v tom momente. Pre Maju to bolo niečo neskutočné. Ona v tom videla, ako Pán Boh zasiahol. Pretože potom, keď sa rozprávala s tým pánom, on povedal, že je strážnik tam cez ulicu. To bola cesta, zastávku a ten dom, kde on robil strážnika, delila cesta, po ktorej chodili auta. To bola frekventovaná cesta. Bolo na nej veľa, veľa aut. Tam veľmi pravidla nefungujú žiadne v cestnej doprave. A ten strážnik strážil za takým vysokým múrom, za veľmi vysokým múrom, že on ani nevidel, čo sa deje na ulici. Lenže strážnik povedal, že on počul nejaký hlas, že má výjsť von pred bránu. A keď vyšiel von pred bránu, on videl, ako ju ten zlodej napadol, ako ju hryzie. A v tom momente sa rozbehol a bežal a že tie auta zastavili akoby same. Prišiel k Maji, dohovoril tomu černochovi, tomu zlodejovi inému a ten zlodej zmizol. A Maja bola celá vystrašená, ako také kuriatko, keď na ňo mačka zaútočí, tak sa tak schúlila k tomu pánovi černochovi, on ju objal a povedal, že on s ňou počká, kým príde autobus. A keď prišiel autobus, tak niečo povedal ešte tomu šoférovi. A ten šofér sa o ňu celú cestu staral. A keď prišli na miesto, kde ona vlastne chcela ísť na ten výlet do toho Zanzibaru, tak jej povedal, nech sa páči, už môžete vystúpiť. A cítila naozaj, že takú starostlivosť, takú lásku. A mne sa ten jej príbeh veľmi páčil preto, jednak preto, že Maja je moja kamarátka a keď ste s niekým kamaráti, tak so všetkým súcitíte a keď je smutný, ste smutní s ním, keď sa teší, sa tešíte s ním. Ale jednak preto, že naozaj Pán Boh robí veľké zázraky a keď si myslíme, že nie je, kto by nám pomohol, Pán Boh vždy niekoho pošle, kto by nám pomohol, kto nám bude na blízku a bude ako taký starostlivý otec, ktorý nám pomôže. O tom máme aj jeden verš v Biblii. My sme teraz s mojimi deťmi v sobotnej škôlke veľmi veľa čítali ten verš, pretože sa nachádza v druhej knihe Mojžišovej. Tí, ktorí ste sa pripravovali na biblického pátrača, tak poznáte ten verš. A ja by som bola rada, keby ste si ho zapamätali, lebo to je také zasľúbenie. A toto zasľúbenie vás môže sprevádzať celým životom. Nevadí, že je písané pre Izraelitov, ono vám pomôže naozaj a verím, že Pán Boh ho dal pre nás všetkých, nielen pre nich. Nachádza sa v 2. Mojžišovej v 23. kapitole v 20. verši a znie: Posílam pre tebou aniela, aby ťa chránil na ceste a doviedol na miesto, ktoré som pripravil. Nie je to veľmi pekný verš? Deti, predstavte si, keď idete prvýkrát do školy, keď idete na nejakú skúšku, keď väčšie deti napríklad idú na skúšku na vysokú školu, prvýkrát do zamestnania. Aké je to úžasné, keď my vieme, že Pán Boh naplní toto zasľúbenie. Posielam pred tebou svojho aniela. Takže, milé deti, nikde nejdete sami, ani na výlet, ani tam moja Maja nebola v tej Afrike sama. Pán Boh poslal pred ňou aniela, ktorý ju chránil. A takisto Pán Boh posiela aniela, aby chránil aj vás. Vždy na to pamätajte. Ahoj!